Čo ty si tam išiel pozrieť Slovensko, tak ako vyzeralo kedysi, si išiel pozrieť teda tam na... Presne toto som chcel vidieť, že ako to zhruba vyzeralo a fungovalo. A vlastne sú to posledné lesy v Euroázii mierneho pásma. Že keď akože zachovalo, že keď sa pozrieme, že... Potom. No ale ona ťa chce hneď, ja som jej hovoril. Hej, tak chvíľku. Mamina volá, to treba prestať na chvíľku. Povedz niečo múdre teraz. Ostaň lepšu mi tam vojti. Poď, Braňo, poď. Máš to na... kde máme byť? Tu sem. Tu? Tak... No, tu to budeme do... Aha, trochu mám sa do toho pozerať? Počkej, ale... aby som... Ja som nízky. No, nechci vyzerať, že som... Braňo Balaš je z Arola Films, to sú tí chalani, čo robia tie parádne filmy. Strážca divočiny, Vlčie hory, tá trilógia sa ako volala, Tajomné Karpaty? Tajomné Karpaty, no, život v oblakoch, nesmrteľný les a živá rieka. Je to brat Erika Balaža, teda, ktorý to všetko organizuje, tie filmy, a ty tam máš oficiálnu funkciu, že stopár. Čiže Braňo je stopár, takú funkciu by som si chcel dať do životopisu na budúce, keď si budem hľadať zamestnanie, si dám, že čo som robil, že stopár. Ja som chcel byť kozmonaut, ale tatko mi povedal, že musím vstúpiť najprv do strany, takže si stopár oficiálne? No oficiálne to je taká náhoda, že som sa k tomu dostal, mal som nejaké skúsenosti tým, že som chodil do hôr a potrebovali takého človeka, ktorý by im niečo vystopoval. Takže som sa stal stopárom. A čo stopuješ? Vo filme to bolo hlavne zameranie na rysy, aby som vystopoval rysy, ktoré jedia kamziky, čiže to bola moja úloha. A našiel si? Podarilo teda sa. Teda ja viem, že si našiel. Podarilo sa, bolo to najskôr rok vyše, v podstate no ako jednu zimnú sezónu sme chodili a hľadali takých rysov, ale nejak sa nedarilo. A potom ale na druhý rok od s tým odstopovaním a spoznaním tých rysov nejakých, tak sme už prišli na to a potom ten posledný rok sa nám podarilo nájsť... A to bolo to na Silvestra, čo si Karol a potom na Silvestra vyduril to natočiť, či nie? To bol jeden z prípadov, že potom Karol išiel na Silvestra, čo sa mu podarili zábery, a potom ďalšie bola tá rysica s tými mladými, bolo neskôr, ktoré ulovili kamziky, čiže potom som, už si to presne nepamätám, ale nejakých 7-8 kamzikov, čo rysy ulovili sme. A koľko tak chodíš, že koľko ti to napríklad trvalo, že si pochodil, ja neviem čo, niekoľko dní si chodil a našiel si tie stopy, alebo... Tak už potom sme mali nejaké trasy vytipované, respektíve ja som mal, že kde tie rysy prechádzajú, že išiel som vlastne ako keby po hornej hranici lesa alebo trochu nižšie. Aha. A už keď som videl, že ten rys ide do toho kamzičieho teritória smerom hore, že preťal vlastne, tak vtedy som ja ho už stopoval, a ako dlho bolo treba, že buď to, väčšinou to bolo jednodňová záležitosť, ale niekedy som chodil aj, že som spal a išiel som aj vlastne 2-3 dní akože za tými rysmi. A čo má robiť človek, ktorý chce vidieť zvieratá v lese, akože v takom tom slovenskom, že čo nerobiť a čo robiť, je, že teda keď nielen chce stopovať, ale chce vidieť aj nejaké tie zvieratá väčšie, že čo je také... Tak keď sa bavíme o tom stopovaní, tak to stopovanie je taký dobrý prostriedok, ako zistiť vlastne, že kde sa tie zvieratá pohybujú. Že to pochopiť trochu to prostredie. Áno, že kde chodia, hlavne ak chceme vidieť tie nejaké vzácnejšie zvieratá, ako je rys alebo vlk, tak vtedy sa to oplatí. A keď spoznáme nejaké ich chodníčky, tak potom sa už oplatí si sadnúť alebo ľahnúť, samozrejme už na viac dní, na to sa treba nachystať a čakať. Čiže lepšie než chodiť a naháňať tie zvieratá je sadnúť si a počkať, a kým prídu za tebou. Určite, akože na tých miestach, keď už vieme, kde chodia, alebo ako dobehnúť ich nedobehneme, a oni majú tie zmysly lepšie, čiže skôr nás zacítia alebo začujú, keď ideme, zvlášť voky a rysy sú veľmi ako ostražité. S tým, že majú zlé skúsenosti s človekom, takže vidieť ich je naozaj akože umenie.
Ale ja som sa nechcel baviť o stopovaní, ja som sa chcel baviť o teda tvojej ceste, ktorú si kedysi podnikol. Že to je taká cesta, že ja poznám kopu teda cestovateľov, ale toto mi odpalilo hlavu, že akože prečo si sa rozhodol, že pôjdeš na Sibír? Že čo si chcel robiť na Sibíri? No, vzniklo to asi tak, že tým, že som tu často chodil po lese a vždy som si predstavoval, aké by to bolo, keby tu neboli ľudia, keby tu neboli cesty, keby to bolo veľké. No a také miesto, kde sa to dá vidieť ešte v súčasnosti, alebo čo najbližšie tomu pôvodnému stavu, tak je buď Amerika, alebo tá Sibír. Mm-hmm. Takže som sa vybral, dá sa povedať, na Sibír, aj keď je to taká južná časť Sibíre. Je to vlastne Usuri, rieka Usuri a jej povodie. Je to už pri Japonskom mori vlastne tie lesy. Úplne na konci. Úplne na konci, Vladivostok a odtiaľ vlastne sa ide ako keby na sever. A tam sú tie lesy, akože není to klasická tajga, že ihličnatá, ale tam sú práve tie zmiešané lesy, ako je Slovensko vlastne pokryté prevažne zmiešanými lesmi, tak tam je to isté, ale je to oveľa menej osídlené, čiže dá sa tam ešte vidieť tá. Čiže ty si tam išiel pozrieť Slovensko tak, ako vyzeralo kedysi, si išiel pozrieť teda tam na... Presne toto som chcel vidieť, že ako to zhruba vyzeralo a fungovalo. A vlastne sú to posledné lesy v Euroázii mierneho pásma, že keď akože zachovalo, že keď sa pozrieme, že... Potom. No ale ona te chce hneď, ja som mu jej hovoril. Tak chvíľku. Mamina volá, to treba prestať na chvíľku. No dobre, počkajme. A teda keď si povedal, že chceš si pozrieť to Slovensko na Sibíri, že Sibír je veľká, akože prečo si si vybral práve toto miesto a ako si to vybral, že no, ako si sa dostal práve tam, že? To je práve oblasť, že ona je relatívne malá, z pohľadu Sibír je obrovská, ale tieto zmiešané lesy už... A to si čítal v tom knižku, alebo videl si film, alebo že jak sa vôbec, akože jak práve, že tam si našiel to miesto, ktoré sa podobá na to? Vedel som, že to je už len tam, akože keď si pozrieš mapy ako Euroázie, tak to už nie je nikde iné. Proste tieto lesy zmiešané, že na veľkých plochách sú len tam. A v podstate aj tam samozrejme to postupne zaniká, lebo je to rôzne ovplyvnené, ale sú tam miesta, kde sa to dá vidieť vlastne taká skutočná divočina. No a teda si sa pobalil, a že idem na Sibír, že išiel si rovno tam, alebo čo si, aký bol vlastne ten plán celý? Že... No, plán bol taký presne vidieť to, chodiť tade a nejaký až taký konkrétny nebol. A čiže si sadal na vlak, či nie na lietadlo, predpokladám, sadal si na vlak? Išiel som vlakom aj s kamarátmi. Koľko ste boli? Sme traja. Spolu sme tam boli nejaké 3 mesiace a potom oni potrebovali ísť domov a ja som ešte ostal ďalšie 3 mesiace vlastne. Dá sa povedať, že sám akože. Aha. No a... A na začiatku ste najprv nechodili, nie? Tam ste niečo, ste tam niečo robili? Tam bolo ako, potrebovali sme víza, aby sme sa tam dostali, tak sme potrebovali, aby nás tam niekto pozval, tak nás tam pozval, tak je tam chránené územie ako zapoviedník. Oni nás tam pozvali a my sme im mali nejakým spôsobom pomôcť za to, že nás tam pozvali. Takže my sme povedali, že čo zhruba vieme, tak tiež to bolo o nejakom takom stopovaní, ale v lete, lebo tam žijú tigre a oni potrebovali ako jednak merať tie stopy, oni podľa toho určujú akože, ktoré tigre zhruba tam sú. Tam si stopoval trošku väčšie mačky než u nás. Takže tam sme tomuto sa venovali, akože zistili, že trošku sa ako keby vyznáme v tom teréne, takže postupne sme si nejak získali ich dôveru. A tam plusáli zbierali akože ich exkrement tých tigrov, oni to potom dávali psom ovoniavať a tie psi vedeli odlíšiť vlastne koľko tigrov majú v tom chránenom území vlastne v tom zapoviedniku. Čiže takto ste počítali. Čiže tak sme im akože pomáhali, že z toho územia sme zbierali tento trus tigri, to bola jedna vec, alebo potom tam žije taký lesný kamzik, goral, ktorý žije v lese, ale v skalách. A tam to není zmapované, tak mali napríklad nejaké lokality, kde predpokladali, že by mali byť tie kamziky, ale ich tam nevideli, tak napríklad aj takéto akože lokality sme objavili, že pomáhali zmapovať, že ako keby nové oblasti výskytu toho kamzika, gorala. A to ste teda, tam ste boli 3 mesiace a potom ste sa vybrali na tú samotnú cestu? Zhruba tak to bolo, áno, potom nám predlžili víza, vlastne oni nám zase k tomu pomohli a potom už sme išli ako keby
ešte ďalej na sever do ešte ako keby väčšej divočiny, kde to síce ako nebolo chránené, ale bolo to úplne ako ľudoprázdne a taká hlavný cieľ bol ako dostať sa na rieku Bikin, to je také rieka, kde je vyše 300 km, kde není žiadna cesta ani žiadne ľudské sídlo. Aha. A to je ako keby centrum tej oblasti, že to je ako keby sme si predstavili Váh a ideme celým Váhom, až kým sa vleje do Dunaja a nie sú tam... Čiže 300 km nič, žiadne ľudia, žiadne osídlia. Žiadne ľudia, jediné čo ako tam funguje na konci ako keby tých 300 km je jedna dedina. Mm-hmm. A tam žijú prevažne domorodci, akože Udegejci, a tí využívajú celé to územie. Oni ako sa plavia na, po rieke, na loďke, a to územie využívajú vlastne ako poľovný revír. To je ich živobytie, spôsob života, že živia sa lovom zveri. No a ty si povedal, že ideme to prejsť, že... My, že to ideme prejsť, samozrejme to bolo, my sme išli popri mori najskôr, ako popri tom japonskom, popri pobreží, tí kamaráti sa museli vrátiť a vlastne ja som ako keby musel prejsť hrebeň toho hlavného pohoria Sichote Alin, čo bolo asi tam vo výške. Oni ťa opustili, ja neviem, po mesiaci alebo koľko? No oni sa áno vrátili a... Vlastne, lebo už by to nevydalo, ako časovo im to nevydalo, a potom už som išiel sám, dali mi nejaké, ešte o ničo mali potravimi. No a toto, doplnili... že ideš na 300 km cestu, ej, teda nejakým územím, kde teda nikto a nič nie je, tak ako čo si nabalil, že teda čo budeš jesť, z čoho budeš žiť? No ako fungovalo to tak, že sme sa živili hlavne rýžou, to bolo ako keby energeticky, keď si to človek vyrátal vzhľadom na to, čo môže uniesť, tak asi najefektívnejšie, prípadne nejaké cestoviny a olej, samozrejme, lebo ten má dosť energie, čiže... Čiže cukry a tuky. Áno, čiže základ bol v podstate ako žiadne zložité jedlá, že keď sa putovalo, tak proste to bola rýža. Toto budem deťom rozprávať, keď budú, že nechcem toto už jesť, tak budem... Ale Bráňa na Sibíri tú rýžu jedol 3 mesiace. Rýža s olejom, hej, takže to bolo akože také... Ani... Asi si dával do toho aspoň nejaké rastliny, alebo niečo, že ti... Nie, ako... Ja som proste chcel nejaké oblasti prejsť a ja som sa tým nezaoberal, že teraz, ja neviem, čo idem zbierať, nejaké bylinky alebo čo. Bolo také, že niekde sme chytali aj ryby, že bolo tých ryb niekde, ale boli miesta, proste tie ryby sa nedali chytiť, alebo to bolo nejak obťažné. Čiže zaberalo by to dosť času, hej, že keď človek to nepozná, že není to tak, že kde prídem, že všade je zase plno rýb, ako niekde to tak bolo, ale niekde nie, že bolo to treba poznať, ako keby to územie, a čiže týmto sme sa, ako chytali sme aj ryby, ale nebolo to tak, že človek si nachytá ryby a potom si ich hodí do batoha a ide 3 dní, že keď sme nejaké nachytali, tie sa v ten deň zjedli a... No a mal potom si to, aj tak to bolo, že, väčšinou na tej ríži. Ty si mal nejakú mapu, predpokladám, ano, ako GPS-ko si nemal v chytrom telefóne. To bolo v roku ktorom? To sme ešte nepovedali. Že to bolo v roku 2001. A ty 2001. Si mal koľko rokov vtedy? Ja som mal 20. 20 rokov a 3 mesiace si išiel sám nakoniec. 2 mesiace si išiel sám? No, bolo to tak, ale tam práve som stretol, hej, že keď som išiel... Teraz už si presne nepamätám, ako to bolo, asi také 2 týždne, že som išiel, že sám, že bez ako keby akéhokoľvek kontaktu, hej, s človekom, že to som išiel, ale potom som natrafil už na tých nejakých lovcov, ktorí tam žili už v tom Bikine. Ako keby najdlhšie som išiel prejsť cez to pohorie, že musel som ako keby prekonať ten hreben toho Sichote Alinu, čo bolo jednak už tak deň. Žiadni ani lovci ani tak nežijú, lebo to už je také dosť drsné, že tam sa veľmi nepohybovali. Že oni skôr žili už v tých, alebo využívali to územie nižšie, že okolo rieky a tak. Čiže tam to bolo ako keby také najdlhšie, čo som musel prejsť, a potom už zase som sa aj živil s nimi vlastne, že zver, aj som trošku poľoval, že sme veveričky strelali. A neboli prekvapení, keď to tam videli, že akože to tam robí nejaký podivný Slovák, tam turista? Boli, ale oni sú zároveň takí pohodiaci, že oni až tak ako to nejak neprežívajú. Oni majú taký, no, prišiel nikdy, akože tam nikto nebol, hej, že takýto, že to bolo, že prvý raz. Jediné, keď sme išli popri tom mori, tak
hovorili, že raz tu jeden tak, no, raz jeden išiel, čo obchádzal Euroáziu okolo, akože po pobreží, hej. Že jeden taký bol. A ty vieš, že ten bikini, že niekto prešiel pred vami takto, akože vieš o niekom, alebo... No neviem, akože či od prameňa, alebo tak už skôr, čo tam ľudia chodia, tak po rieke, akože to je už ako také, že dá sa to aj ako keby turisticky nejak, že si prenajmeš nejakého domorodca a to ťa niekde vyvezie, ale nie je to nejaká destinácia, že by to ľudia vyhľadávali. A nestalo sa ti niekedy, že sa akože psychicky rozpadol z tej ríže, z toho oleja, z tej samoty? Lebo ja som videl nejaký dokument, že nejaký Kanaďan, že ho vysadili akože v tej kanadskej divočine a on má všetko, pušku, veci na prežitie, mal tam vydržať 3 mesiace a po pár týždňoch akože sa rozpadol, lebo tam nejaký medveď chodil a mu bolo smutno a tak sa tam rozplakal. Nestalo sa ti tak, že si tam do butlavej vrby nariekal, že chcem ísť domov, mama. Toto mi nevadilo, len som ako už cítil, hej, že som mal príklad málo potravín aj potom na tom bikine, že som prišiel k nejakým ľuďom, ale oni tam ako boli, oni nešli dole do tej dediny, oni tam majú také chatky, kde vlastne využívajú ako keby poľovnícke v sezóne a tam akože žijú tú sezónu alebo prechodne. A potom ja som išiel vlastne ďalej sám pešo, no a to už som vedel, že proste ja nedvojdem tých ešte neviem koľko som mal kilometrov s tými zásobami, tak som si sadol k rieke a 3 dni som čakal pri rieke, že či niekto nepôjde. A na tretí deň išiel ako keby jeden takýto polovník, ale on išiel smerom nahor. Aha. A tak som ho zastavil, že ja chcem ísť dole, že či nejde, alebo či nevie o niekom, alebo tak. A on hovorí, že ja pôjdem dole, keď zastrelím nejakého jelenia, že potrebujem akože meso, aby som do rodine doniesol meso. Čiže on išiel tam, no tak ja som povedal, tak ja budem rád, ako on ma pozval vlastne, že môžem s ním byť. A potom, čiže s ním som aj chodil ako keby na lov a takto aj na ryby, že tam sme boli, ale jemu sa vlastne nepodarilo toho jelenia zastreliť. Tak nakoniec sme aj tak išli dole a on ma už loďkou akože zviezol do tej dediny. No a čo ťa najviac prekvapilo na tom Slovensku z minulosti? Že teda akože bolo tam niečo, čo ťa, akože čo si nečakal, že na tej prírode, že čo vyzeralo úplne inak, ako by si myslel, že bude vyzerať? Tak ako, alebo fungovalo to tam inak? Ako super bolo, hej, čo si tak človek predstaví, že tie lesy boli fakt akože zmiešané extrémne, že všetko bolo všade, že není to tak ako... Tu sa to často predstavuje, že tu máme smrekové lesy, tu máme bukové a tu dubové, že tam to bolo naozaj všetko premiešané. Len to zastúpenie sa ako rôzne tých drevín menilo, ale tam napríklad rastú také, ako sú u nás v Tatrách limby, tak tam sú limby korejské, ktoré majú až 50 metrov a rastú tam z dubny. Že je to také pekné premiešanie tých lesov, rastú tam divé hrozno. Hej, že tam liany sa ťahajú po tých stromoch, alebo aktinídia, čo je ako keby kiwi, to čo je to čínske, čo sa pestuje, len tam je také malé divé. Akože, a takéto veci tam boli, čiže to bolo akože, to je úžasné, že to bolo veľmi pestré. Ale čo sa týka toho porovnania so Slovenskom, tak neviem. No a okrem toho stopovania, čo teraz ešte robíš, čomu sa venuješ? No v súčasnosti viac menej som sa dal na farmárstvo, čiže nejak si to človek musel utriať, že čím sa chce živiť a toto sa mi celkom páči, že... Ale robíš to asi trochu inak, jak taký klasický farmár, či nie? No tak snažím sa ako robiť samozrejme všetko nejaké v súlade s prírodou, alebo tak sa to snažiť, aby to bolo ekologické a aby sa... Mám nejaké pozemky, ktoré som kúpil, niečo prenajaté, no a snažím sa hospodáriť tak, aby tam pribúdalo toho života. Čiže ja chovám hlavne kravy mäsové a potom plus mám ovocný sád a sadím stromy do toho. A plus takéto veci. Čiže na dôchodok si sporíš do pôdy. Tak. A toto ma baví, že meniť akože tú krajinu tým pozitívnym smerom. Aj, že v súčasnosti je to všetko rýchlo, intenzívne nastriekať, zorať a vyprodukovať. A toto je skôr také sa bavenie, že hľadanie nejakej takej prírodnej cesty pestovania alebo výroby potravín. Dobre, ďakujem. Ďakujem.
na mne, počkaj. Deti, budem na Facebooku. Či na Facebooku, na YouTube. Po obede, hej? Až sa počúrate, tak vás poštekli.